Nie je to obyčajná škola. Tu sa neučíš len z kníh. Ty sa učíš priamo v prírode. Pri vode, s rybami v rukách. Každý deň je dobrodružstvo. Plný pohybu, nových zážitkov a skúseností. Vítaj v odbore rybárstvo. U nás sa teória mení na prax. Sleduješ, ako z malých ikier vyrastajú zdravé ryby. Učíš sa, ako sa správne starať o vodné prostredie a všetko živé v ňom. Každý deň je nová výzva. Ruky máš v práci, hlavu plnú poznatkov a srdce otvorené zážitkom. Každý deň sa učíš niečo nové. Vonku pri rybníku, pri vode alebo priamo pri rybách. Nie sme len žiaci. Sme súčasťou prírody, ktorá sa mení podľa našich rúk a starostlivosti. Vidíš, ako sa malé ryby menia na silné jedince a ako naše znalosti pomáhajú zachovať rovnováhu prírody. Rybárstvo nie je len práca, je to budúcnosť. Je to o ochrane prírody, o potravinách, o ekológii. O tom, že tvoja práca má skutočný zmysel. Každý, kto raz pochopí vodu, pochopí život. Ak miluješ prírodu, nechce sa len učiť, ale aj zažiť, odbor rybárstvo je tu presne pre teba. Príď k nám a zisti, aké je to pracovať tam, kde život začína. A to všetko na Strednej odbornej škole Polytechnickej v Martine. Tešíme sa na teba.